Takže vítate ako na programovací vlastný program v C a vy si prvý vytvoríte súbor a pomenujete ho, jak chcete, ale na konci musí byť C, bodka C. Potom napíšte toto tu. Ja to teraz neviem písať, pretože neviem, ak sa píše toto tu z klávesnice, tak som to iba kopíroval a ideme ďalej. Ďalej napíšeme int mine a uzavrieme to. A ideme ďalej. Dáme nie. Tak sa to dáva. Na to prísť. Neviem. Tak. A dáme tam nie. Printf stvorka men a zatvoríme to. Return nula. Teraz to zase zatvoríme. Jak sa tu je to. Tak. Teraz počkajte. No ale my sme na niečo zabudli. No toto nie, ale potom musíme dať také tu niečo také tu. Tak. Takže teraz počkajte. A toto tu som sa zabudol, musí byť spolu. Tak, teraz to dáme uložiť a otvoríme terminál. A napíšeme cd plocha ls g cc l.c. Teraz som tu vytvoril súbor. Teraz dáme počkajte. A nie, dobre. Teraz dáme bodka lomeno a bodka out. A máme to tu. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like, keď dislike, ktorý potešil a majte sa.